Tak dnes vám ukážem, ako nastaviť predzápal na MZ ETZ 150. Konkrétne toto je 89 ročník. Tak v prvom rade si dáme dole kryt do zapaľovania. Ja už mám povolený. Potom si dáme dole sviečku. Ja tam mám túto denzo. Už tiež povolená. Necháme si ju tu, pretože ju budeme ešte potrebovať. No, za ďalšie. Predzápal mal by nám dávať iskru asi 2,5 mm pred hornou úhraťou plus 0,5 mm. Ja to mám vždycky tu napísané, keby som si to náhodou nepamätal. Ja používam bielu ceruzku, taký kus pliešku, ktorý si položím sem, takto, zhruba, a strčím dovnútra sviečku, ceruzku. Bielu najlepšie, pretože na bielej sa dá dobre značiť. Potrebujeme si spraviť čiarku, kedy je piest v hornej úhrati. Tu si spravíme napríklad takouto pixkou. A potom budeme podľa tej čiarky merať. Takže ja mám bielu ceruzku, môže byť použitá akákoľvek tyčka, drevená, kovová, hlavne nezničiť, nebúchať potom, nezničiť piest. Vložíme tyčku do valca. Aby bol vlastne do valca. Ten povrchový pliešok, ktorý som si tam dal, je len taká pomôcka, podľa ktorej si robím jednoduchšie čiarku na tyčke. Takže nájdem si piest, kedy je v hornej úhrati, potáčam rotorom. Keď mám, urobím na tyčku čiarku, urobím si čiarku na ceruzku. Tak. A mám čiarku. Takto je vlastne piest v hornej úvrati, kde je tá čierna čiarka na ceruzke. Teraz si označím 2,5 mm pred hornou úvraťou. Čiže keď piest vkladám teda tyčku do valca, je spodná časť táto valci ponorená a my si spravíme čiarku od spodnej hrany čiarky, spravíme si druhú čiarku 2,5 mm hore týmto smerom, pretože keď piest otáčame proti smeru, on sa vlastne už zasúva a ceruzka, vlastne tyčka, klesá dole, čiže 2,5 mm nižšie. Máme čiarku 2,5 mm nad hornou úraťou, pred hornou úraťou vlastne. Tento vrchný zárez, ten je urobený čo najtenšie, aby bolo to čo najlepšie nastavené, aby bol predzápal čo najlepšie nastavený. Ešte mi drobne pozriem na zem. Čiže máme to pripravené. Tyčka je nastavená a vlastne otáčame proti smeru, čiže ideme pred hornú úvrať a
a zase vrátime takto nazad. Nazad vysunieme piest, sviečku si dáme niekde sem, aby nám nezavadzala. Napríklad, to je jedno, ale aby nám ani káble nezavadzali. Niekde ju proste strčíme. Točíme zapaľovací kľúčik, kedy prakticky by sme mali štartovať. Celé sa mi to nejak posúva. Dobre, čiže zhruba takto by sme to mohli mať. Máme hornú úvrať. Ideme proti šipke a vrátime sa nazad. No. Zoberiem si šrobu a troška jemne povolím šroby. Nech sa to celé nerozladí ešte viac. Ale treba dobrý šrobovák na to, ako vidím, ja mám šrobovák na hovno. Tak si povolím šroby. Už to hádam pôjde. Dobre. Jeden by sme mali, teraz druhý. OK, máme to povolené. Dobre, teraz sa na to pohlo. Kontrolujem znova. Ešte to chce trošku. Buď som to málo pohol, alebo to klepem proti smeru, ako by to malo byť. A to uvidíme neskôr. Dobre. Klepem to proti tomu smeru, čiže opačne. No a teraz baborať ako na to. Už to mám príliš vysoko. Budeme to musieť viacej povoliť a ručne. Posunúť. Keby som tam aj videl, čo by bolo super. Troška si pritiahnem tie šrobiky, nech mi to potom neujde. No teraz je to už. A teraz nám dáva trošku skôr iskru. Čiže znova troška hore. Ale fakt len kúsok. Dobre. Máme kľúčik, zoberieme tyčku, otočíme rotorom. No, teraz je to znova skoro. Že ešte. Je to babračka. Človek musí mať na to trpezlivosť, inak pokiaľ človek nemá trpezlivosť, tak by vôbec nemal mať starú motorku, pretože to zoberie strašne veľa času na údržbu, na opravy a tá údržba je častejšia ako na tých novších motorkách. Dobre, predzápal, teraz nám to iskrí v tú správnu chvíľu. Ešte si to môžeme skontrolovať na sviečke. Ak nám tento môj úžasný foťák zaostrí a hurá, hurá. Takže áno, dáva iskru a peknú. A dávajú tam presne, kde má dávať. Môžeme vypnúť zapaľovanie
Môžeme zbaliť veci z válca, vrátiť všetko pôvodné, dotiahnuť dole šrobiky, nezabudnúť, nahodiť kryt a naštartovať. Ešte pre istotu je to dobré prekontrolovať, či to dáva iskru v tom správnom mieste. No. Takže, tyčka. Tu sme robili čiarku. Áno, presne v nej nám to dáva iskru. Čiže pred zápalom máme dobre nastavenie. Motorka nám celú noc stála nohou, tiaľ čistí z nej benzín, čiže napompujeme. OK, a startujeme. Motorka nám štartuje. Čo ďalej? Ďalej asi sadnúť, ísť sa previesť, vyskúšať, poprípade natankovať.